Absolútne nič Nemáme nie takúto skupinu, čo to je sa týka či už pravda. detských interpretov, a nehovoriac ešte o nejaké skupiny, ako naposledy tu bola Darinka Rolincová pred 30 rokmi. 20-30 rokmi môže byť. Ktorá sama možno, vieš, ako na nej fičali či už naši rodičia, alebo ľudia, ktorí boli vtedy v tom veku, mladom, tak som si povedal, že prečo nezopakovať niečo podobné a ešte to teda obohatíme tým, že nemáme jednu, ale máme 3. No a samozrejme v prvom rade ma upútali baby, som bol naozaj uchvátený z ich vystúpenia. No a potom sme zorganizovali prakticky taký casting do tejto skupiny, kde som vybral podľa mňa môjmu srdcu najbližších takých 10 najlepších speváčok z toho Minitalentu. Mali sme taký casting, no a z neho vyšli teda ako víťazky tieto 3 dámy. To som sa chcela vlastne aj opýtať, prečo práve Miška, Barborka a Sára, čiže vlastne vzýšli z castingu. Zišli z toho, že teda sa predvedli v tom Minitalente, ukázali ten svoj talent a potom ho ukázali ešte raz. Povedzme si, čo dievčatá spievali v Minitalent show, ale to by mohla asi každá zvlášť. Trošku si tak pospomínajme. Miška, čo si ty spievala? Akú pesničku? Alebo aké pesničky? Správne dievčatá od Mariky Gombitovej, to bolo vysielané. Áno. A ešte? Na konkurze. Napríklad. Amor Magor od Lucii Bílej. A vlastne tým konkurzom si uspela a dostala si sa do Minitalent show. Barborka? Ja som spievala v Minitalente, som spievala od Harry Rolling Školskú lásku a na tom castingu som spievala od Pehy som spievala Môj Bože. Môj Bože. A Sára? Ja som spievala Búrku od Márie Čírovej. To si pamätám, musím povedať. A na castingu, 2 som spievala, táto Búrka a ešte som spievala Šaty. Od Mariky Gombitovej. Šaty. Šaty. Jasné. Ak by som mohol doplniť, tak rád by som podotkol, čo je celkom zaujímavé, že baby spievali naživo na tom natáčaní. A obzvlášť preto to hovorím, pretože som sa pred pár dňami dočítal na jednom nemenovanom mediálnom serveri. To som sa po dlhej dobe rozčulil, nejaký intelektuál premenoval Minitalent show na Mini Playback show, čo naozaj neviem, ako na to došiel. No, ale baby všetky spievali naživo a bolo to úžasné, pretože sa postavili vlastne pred 500 ľudí a odpalili to naživo bez akéhokoľvek Super. problému. A bolo to také vaše prvé veľké vystúpenie pred, dajme tomu, 500 ľuďmi, 500 divákmi? Miška? Alebo si už predtým niekde vystupovala? Predtým. Kde? Napríklad v konkurenčných televíziách Slovensko má talent a potom ešte raz v Kakao Slávikoch. Kakao Slávici. Barborka, tvoje prvé také veľké vystúpenie to bolo? No ja som spievala iba v škole a tak a teraz tak naživo. Teraz naživo, vo veľkej televízii. Ja som vždycky spievala ako naživo, ale teraz akože tak. Teraz to bolo také veľkolepé, také veľké, veľa ľudí, ako Peťo povedal. A Sára? No, ako som už povedala, ja vystupujem v tých nejakých divadlách a tak vystupovala som aj na novej scéne, takže... Už máš nejaké skúsenosti s divákmi? No, Sárka chodí do výbornej školy muzikálovej v Bratislave, volá sa Alkana. Áno. A touto cestou by som sa teda chcel poďakovať za to, že nám vychovali takúto úžasnú Sárku. Takýto veľký talent. Ale všetky 3 dievčatá sú veľké talenty, musíme povedať. Ako si spomínate teda na Minitalent show? Od tejto show sa odrazíme potom ďalej. Aké máte spomienky? Aké to bolo pre vás? Veľký zážitok, Miška? Super. Barborka, Sára. Perfektné to bolo. V čom to bolo také perfektné? Čo sa vám najviac páčilo? Ja neviem, krásne oblečenie, vizáž, účesy. Ale tam, čo bola atmosféra, skvelá atmosféra. Skvelá, tlieskali nám do toho. My proste najradšej robíme show. Nám je jedno, či to aj pokazíme alebo niečo, ale radi robíme show a myslíme, že sme ju urobili, lebo ľudia tlieskali, kričali a tešili to sa. nám dalo tú energiu a chceli by sme aj poďakovať našim fanúšikom, ktorí nám píšu aj na našom fóre, ktoré máme, ktoré ste už... A čo vám tak píšu fanúšikovia? Tak, väčšinou Napríklad? dobré veci. Dobré veci? Áno. Chvália vás, že ste super? Áno. Áno? A to sme veľmi radi. Aj im odpisujete? Áno. My tam máme na tej stránke také fórum a tam im píšeme.
A oni si nám. pokecujete s nimi. Ale aj Dobre, na- čiže vlastne ide o internetovú stránku www.skupina-girls.sk. Tam je to fórum. Peťo, dobre hovorím? Výborné. A funguje to aj bez pomočky. Aj bez pomočky? Dobre, keď sme už pri tej stránke, čo všetko tam nájdeme? Čo tvorí tú vašu stránku? Babi, začnite vy, potom Peťo doplní. Takže Ale neprezradzajte všetko, nech si zvyšok pozrú. Sú tam novinky, áno, čo sme začali nové. Potom je tam to fórum, naše kontakt, fotky a niečo o nás. niečo o nás, čo ste už Niky na čítali pokec. troška. Je tam kontakt aj... Kontakt na Peťa, Áno. predpokladám. Áno. Áno. Áno, dobre. Čo ďalej? Čo tam ešte Videá z našich môžeme vystavených vidieť? z talentu. Hej, lebo keď sme boli na Vianočných trhoch v Novinové, Bratislave, tak to tam je. novinové aj- články tiež. Áno, alebo Výborne. ako sme nahrávali, ako sa nám podarila tá pesnička. Peťo, doplňme, čo tam ešte môžeme vidieť, respektíve čo tam ešte doplníš časom. No ja si myslím, že stránka je veľmi podarená, čo máme teda prvé reakcie a každopádne by som odporučil divákom, aby si išli pozrieť Aby si www.skupinagirls.sk, aby sa sami presvedčili o tom, aká je tá stránka príjemná, farebná a zaujímavá. No a samozrejme je stále vo výstavbe a prakticky každým mesiacom tam pribudú nejaké nové funkcie a podobné veci. A dáš tam aj nejaké fotky z tejto talk show, predpokladám, lebo Peťo Tak, fotil dievčatá spolu so mnou. Zatiaľ sa nám tu páči, takže asi hej. Asi áno. Dobre, povedzme si teraz o tom pripravovanom albume, ktorý vyjde kedy, dievčatá? Koncom marca, začiatkom apríla, tak nejak. Začiatkom apríla, čiže prvý debutový album skupiny Girls. Budeme sa snažiť. Áno. Aby bol najlepší. Presne. No a v čom bude spočívať to najlepšie? Čo tam všetko bude na tom albume? Peťo? Čo tam Budú tam plánujete samé dať? dobré veci. No, budeme z časti aj čerpať z veľkých hitov najväčších slovenských speváčok, čo sú Darina Rolincová a Marika Kombitová. Lepšie povedané Darinka, samozrejme z tých mladých čias. Čiže od týchto dvoch speváčok si požičiame nejaké piesne, ktoré sa upravujú do takého veľmi moderného a štýlového šatu, ktorý dúfam, že sa bude teda fanúšikom páčiť. Podotýkam, to je taká zaujímavosť, že je v celku ako pikoška, že Marika Gombitová nám dala povolenie na to, aby sme tieto jej pesničky prevzali a prespievali, pretože je to naozaj nevšetné. Takže Marika súhlasila. Takže zrejme si myslím, že dievčatá sa natoľko páčili, že s tým súhlasili. Super. No ale samozrejme budeme mať aj pôvodné piesne, bez toho by to nebolo ono, na ktorých sa teda autorsky bude podieľať aj Šášov z Mini Talent Show, Marian Čekovský. Marian Čekovský. Veľký kamarát dievčat. Áno, veľký kamoš. Zabával všetkých, aj divákov, aj samotných súťažiacich v každom prípade. Aký máte spevácky vzor? To mi teraz napadlo, taká spontánna otázka. Nejakú speváčku, speváka, skupinu. Míška, začni ty. Tak, ja už som spievala aj od zahraničných, môžem. Jasné. Takže Lucia Musíš. Bíla a určite Marika Gombitová. To sú tí zahraniční. A teda Lucia Lucia Bíla. Bíla hlavne, hej. Dobre. Barborka, má nejaký spevácky vzor? No taký, že ja väčšinu tie anglické, no. Od Miley Cyrus, od Evy Farnej a tak. Od Rihanny a tak. No a Sárka? Ja tiež asi tie zahraničné, ako napríklad, jak povedala Barborka, Miley Cyrus, to myslím, že teraz frčí. A potom aj Pussycat Dolls sa mi páči, tá skupina. Potom slovenské spevačky sa mi páči Marika Gombitová tiež, Áno, ako ju Miške. sme spomínali. Darinka Rolincová. Áno. No. A tak A asi. tak, Zuzka Smatanová, Katka Nie. Knechtová. Nie, To moc nie. to nie. Takže Darinka Rolincová a Marika, hej? Vedú ako spevácké vzory skupiny Girls. Dobre, urobme si krátku prestávku, trošku si oddychneme, aj dievčatá, aj my. A Peťo niečo vyberie, čo si pustíme. Ja viem, že si priniesol nejaké materiály, nejakú možno pesničku, ktorú pokryjeme peknými fotkami. Môže byť, alebo si môžeme pustiť Nechám to priamo na teba. záznam z Mini Talent Show, z vystúpenia skupiny Girls, pokiaľ to niekomu uniklo. Jasné. A o tom sme rozprávali, o tejto show alebo o tejto súťaži, tak si to trošku zopakujeme, priblížime, zaspomíname. Nech sa páči.